Trenčianska elektrická železnica štartuje letnú pravidelnú prevádzku v roku 2023. Vypravená bude neštandardne, ale originálne. Začíname v poradí už 9. pravidelnú letnú sezónu v našej existencii. Vyzerá to bude tak, že začíname dnešným dňom 1. mája. Trošku sme museli upraviť cestovný poriadok vzhľadom na nový grafikon, tak aj sme zvedaví, ako budú vlastne ľudia môcť sa dostať k našim prípojom. Takže prvý vlak odchádza 10 hodín 10 minút, druhý 14:10, 16:10, 18:10. Takže je to ľahko zapamätateľné a späť ideme o 11., o 15., 17. a 19. Tak si myslím, že toto si zapamätá snáď každý. Budeme jazdiť samozrejme počas všetkých štátnych sviatkov a všetky víkendy, až budeme končiť nedeľou 3. septembra. Mávate v tomto období aj tie nepravidelné alebo príležitostné jazdy? Budú aj tento rok? Samozrejme budú, bez toho to nemôže zostať. Slúbili sme floriánsku električku, tak už dnes môžem povedať, že termín by mal byť 20. mája, takže už onedlho, tak verím, že sa nám to zase podarí sklbiť s pravidelnými odchodmi vlakov, aj s tým programom, aj s hasením vozidla, aj s prehliadkou vozidiel hasičských, súbežnou jazdou, to musí byť samozrejme. Bude to trošku náročnejšie zase na tú našu obsluhu, ale samozrejme personál to snad zvládne. Je to viac ako 4 mesiace. Ako sa vám to podarilo vyskladať, keďže dá sa povedať, že to je na báze dobrovoľníctva? No nehovorme o vyskladaní, ešte len začíname. Ale verím, že máme teda dosť zodpovedných sprievodcov a keď sme to zvládli po minulé roky, tak snad to zvládneme aj teraz. Samozrejme je to veľký problém, lebo je to v podstate každý víkend a každá sobota, nedeľa. Pre mňa s kolegom Bielikom vlastne končia dnešným dňom akékoľvek voľné možné dni víkendové. Pracujeme teda non-stop a samozrejme personál sa bude striedať podľa toho, ako budú moci voľná, ako budú mať dovolenky. Každý má rodiny, takže podľa toho sa to budeme snažiť, ale verím, že to dáme dohromady. Energie išli hore, siahli ste aj na ceny? Zatiaľ sme nesiahli na ceny, energie išli hore. Uvidíme, ako sa nám bude dariť. Možno v priebehu roka, ak nám tie ceny budú stúpať. Nemáme ani presne zazmluvnenú cenu, takže nevieme úplne presne, ako to bude vychádzať. Takže budeme vychádzať z toho, ako sa začne. Takže dá sa povedať, že to je všetko na báze spolupráce práve so samosprávami a samosprávnym krajom. Samozrejme, toto všetko je závislé hlavne od samosprávneho kraja. Ten podporuje našu prevádzku najväčšou čiastkou a samozrejme od obce Trenčianska Tepla, aj od mesta Trenčianske Teplice, ktoré formou a prostredníctvom oblastnej organizácie cestovného ruchu v Tepliciach nám teda poskytuje takisto finančné prostriedky. Pán starosta, tento rok budete električku na prvú jazdu počas letnej turistickej prevádzky vyprevádzať vy, keďže pán riaditeľ ju bude riadiť, tak aké máte z toho pocity? Tak máme tu 1. máj, začíname nový mesiac, začíname novú sezónu, už veď viete, že električka to už má cez 100 rokov, 114. výročie bude mať v júni, takže mám z toho dobré pocity, pán riaditeľ si sadol teda za volant, bude riadiť a symbolicky teda odpravím prvú električku, aby sme tú sezónu nejakým spôsobom naštartovali, dúfam, že bude dobrá, že sa bude ľuďom páčiť a všetky tie akcie, ktoré k tomu budú patriť, že budú pozitívne a najmä pre deti, že budú výborné, takže začíname novú sezónu. Čo pre vás znamená Trenčianska elektrická železnica ako pre obec? Viete, je to kopu starostí, je to aj finančne náročné samozrejme, ale robíme to radi, robíme to pre ľudí, pretože je to skutočne historická atrakcia a sme radi, že to takto môžeme udržovať v takomto stave, ako je. Samozrejme pomáha nám aj samosprávny kraj, aj obec, aj sponzori, ktorým ďakujeme za to, že takýmto spôsobom dokážeme tú sezónu zabezpečiť.